pripraviť sa, pozor, štart. Uchádzač beží krížom, krížom obieha kužel a dobieha do cieľa. Akrobatická zostava obsahuje nasledovné prvky. Zo stoja spojného váha predklonmo, prinožiť, kotúľ vpred, stoj s nožmo, kotúľ vzad do vzporu drepmo. Z rozbehu 2-3 krokov premetový predskok a premet bokom. Ďalšia možnosť je urobiť kotúľ vzad do vzporu stojmo. Z rozbehu 2-3 krokov premetový predskok a premet bokom. Ďakujem.